Takže ľudia, ja vítam nového videa a dneska to bude video z Robloxu. Dúfam, že natáčam. Dúfam, že nebudem mať žiadnu obrazovku. Kamo plus. Teraz mám. A dúfam, že sa mi to podarí. Kamo, ľudia, toto čo? Jo, máme to. Čiže... Jo, bude to nahrávať to. No tak nahrávame. Takže, vítam nového videa. No a dneska to bude video z Robloxu a za tu. A keď vás prispiejete mi odberom. Je to najväčšia vďaka, môžem od vás dostať. Boli som moc rád za odber, like, koment a prezdielanie videa. Ďakujem veľmi pekne. Fakt by som bol rád. Ľudia, neboli raz. Klikám. To asi nemá ísť, ne? Čo? Akože why? No. Ja. Tak. Dúfam, že to natáča mi. Mohlo by to natáčať. By som bol fakt nahnevaný. Chcem hru zachytávať. Dobre, oka. Takže, no, možno to mám už, takže ešte keď poviem, takže ja neviem, budem to musieť zastrihať nejako, ale tak ja sa tu, fakt akože, srandu robí so mňa niekto. Ľudia, ja som utratil, neviem koľko bucov. Keď som prvýkrát mal kúpené boxy. Tak ja som zapol túto hru, proste GG. No a môžete písať do komentárov, či môže byť aj video z Fortniteu. O, Zara buildy sa mi moc či nechce. Ja, ľudia, prečo? Čo sa stať toto niekomu? Doslova toto je detské jóny. Ľudia, takže mám už fakt nervy. A keď nebol pozdrav, tak sa fakt ospravedlňujem. Takže komentujte, lajkujte a hlavne ten odber potrebujeme. Aby sme dali 100 odberateľov, dáme 100 odberateľov do Roblox. Bol by som rád, keby sme dali. Lebo akože by som bol fakt veľmi rád, keby sme si dali 100 odberateľov do konca roka. Do Vianoc. Že možno, neviem, budem točiť video aj s kamarátom. A kliknite na odber. Tam je také tlačítko. Volá sa, že odoberať. Takže odoberať. Tak prosím ťa, na ňo klikni. A s tým veľmi podporíš. Taký, že moju tvorbu. Fakt ako som dopí. Musím to veľmi vypípať. GG, keby tam typky nestali, tak si urobím privátko, ľudia. Tak 30 robuxov, ani tie nemám. A teraz chvatám. Shit, ľudia, môže sa to niekomu stať.
napíšte do komentárov F, keď túto typkyňu. Keď túto typku, lebo je noob. Ešte noob. Napíšte jej meno, stopnite si to a je noob. No a už je. Takže fakt toto... What the hell? What the fuck, ľudia? No čo je? No vás nechcete. Doslova. Čo fakt ako? Kliknite na odber, ľudia. Kliknite na odber. Musím tlačidlo odoberať. A zdieľajte video. Všetky videá, alebo niektoré zdieľajte. Poprosím vás. Aby ste prispeli mi na moju úbohú tvorbu. A potom choďte na Ferraja Garyho kanál a taktiež tam dajte odber. Put your hands in the air if you want to go faster. Teraz zbuguje. Ale kamo, prečo mi to robí ten Roblox? Ľudia. Idem tam. Sa nezdávam. Are you ready? Ready to rock steady? Put your hands in the air if you want to go faster. Zase musím. No a nekúkne mi na to nikto. No ľudia, takto by sme to už mohli asi ukončiť. Takže ja sa s vami lúčim. A čus!